Ide? Poď. Čau. Piče, ona deje, ja ju zabijem. Piče, doložte ju sem. Prco gravelná. Birthday, Prco! Happy birthday, Prco! Happy birthday, dear Prco! Happy birthday to you! Milanička, toto máš od mňa, Šemiho, Šustia a Dominiky a Mišky. A Miša. A mňa si zabudla, ty šuna. Ona som ťa. Nepovedala? Taká Miša. To máš dáčekové balenie. Ďakujem. Ďakujem. A teba? No, otvor to, Prco. Otvoriť, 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 otvoriť. Všetko najlepšie. 17 rokov, že čo? 17. Prco. Sweet 17. No, ja tam to otvor si darček. Prco, otvor si darček. Zakročte, zakročte. Prco. Stážo. A čo to čo je? To čo je? Na dobrú noc. Aby si nepokakal. Keby náhodou som Lebo tam boli mini, stredné a budú maxi, takže Ešte nás taký predávak. Ty čo mal.